Veľkoobchod Sport z Veľkosklad pre rybárske a športové potreby zabezpečuje dovoz kvalitného rybárskeho náradia svetoznámych značiek. Chystáte sa na more? Všetko potrebné nakúpite na www.rybarovraj.sk za výborné ceny priamo z tepla domova. Pilkre patria do základnej výbavy pre lov tresiek v Nórsku. V našej ponuke sú pilkre Quantum Chromat v širokej škále hmotnosti, rokmi praxe overené, 100% účinné a navyše bez olova, šetrné k životnému prostrediu. Aj často používaný Quantum Nordic Dancer je pilker bez olova, navyše je vybavený bočným háčikom s nástrahou a chobotnicou s trojháčikom. Táto kombinácia zaručuje množstvo záberov. Zebco Reef Master svojou hmotnosťou zaručí, že sa vaše nástrahy dostanú rýchlo aj do veľkých hĺbok. Jeho pochromované valcové telo, zakončené spoľahlivým trojháčikom, umožňuje lov aj vo veľkých prúdoch v blízkosti útesov. Quantum Slim Jim to je nástraha pre nový trend morského rybolovu speed jigging. Rýchlo priťahované jigy dosahujú neporovnateľne viac záberov ako bežné metódy lovu. Tým testerov Quantum tieto nástrahy úspešne vyskúšal aj v severských moriach. Prídavné záťaže Rhino Paravan umožňujú ponorenie ľahšej nástrahy do potrebnej hĺbky. Sú nenahraditeľné najmä pri trollingu. Dajú sa uchytiť kdekoľvek na vlasec, a to úplne bez rizika jeho poškodenia. Dodávajú sa v červenej alebo šedej farbe. Na more potrebujete aj spoľahlivý naviak. Svetovou jednotkou je určite Finnor Offshore Spinning. Najsilnejší naviak s 8 mm oskou, hliníkovým telom, rotorom a cievkou. Má kryté prevody, ložiská z nehrdzavejúcej ocele a brzdiacu silu neuveriteľných 65 libier. Tento ideál na extrémnu príľač, lov sumcov a veľkých morských dravcov dodávame vo všetkých veľkostiach. Všetky ponúkané produkty a omnoho viac nájdete na www.rybarovraj.sk.